Kdo je tam? Otvor. Vstup zakázaný. Mám výsledky. Co tam je? Ukážem díky, napustíš dnu. Zabudni. Adam, už je to jedno, já už jsem s ním bola. Podle toho, čo je tu, ma můžeš kludně pustit za ním. Já teraz vystrčím ruku a ty mi ty výsledky podáš, dobré? OK. Prestaň, Rebeka! Marburská horúčka? Ty sem budeš tehotná? A už som ti povedala, že to je jedno. Takže teraz čo? Symptomatická liečba. Začakať. Ja viem, že teraz asi nie je čas na emočné výlavy, ale keď sme boli vtedy spolu na tej streche a povedal som ti, že... Deti ho potrebujú. Nie. Stratil veľa krvi. Budem potrebať transfúziu. Vieš, ako máš rovnú skupinu? Filip. Vilma, nie. Ja, ja viem, čo to je a rizika poznám. Dobre, ale... Žiadne ale. Povedzte mi, čo mám robiť a ako mám pomôcť.